Vítam vás Max Gon 5 a dneska som urobil video, teraz práve robím video o tom, že, sorry za šuchot, že taký update máme na channel, že proste budú vychádzať nové videá, lebo už mám nový počítač, mám notebook, chcem natáčať Skyrim, Armu 3, Minecraft 1.8.7 a ešte tie nové verzie. Potom neviem ešte, aké hry budem natáčať, to sa ešte uvidí, lebo tento počítač je dosť dobrý, možno, že bude aj niečo z CSGO, ale to moc preto nechcem natáčať, lebo ja som veľký noob v CS-ku, takže by ste jedine takto videli, že tam zdochýňam, áno, to by bolo všetko. No takže budem natáčať ešte viac takýchto hier, Armu si budem kupovať, lebo teraz je taká zľava do 22. Takže kúpte si to na Steame, je to teraz za 30 €. Je to dosť veľká výhoda a môžete to so mnou aj zahrať. Iba napíšte proste do diskusie váš Skype, ja si vás pridám a môžeme si niekedy zahrať. Alebo napíšte nejaký tým úspech, alebo proste niečo také dobré, takže to bolo také krátke videjko o tom update na našom channeli, takže teraz asi idem natáčať nejaký ten Minecraft, čo som už troška začal natáčať a vymazal som video, lebo sa nepodarilo, takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus!